Predstavte si telo, ktoré sa cíti ľahké, svieže a harmonické. Štíhla línia nie je len čaj, je to jemná podpora prirodzeného rytmu vášho organizmu. Zmes pôsobí komplexne, prečisťuje krv, podporuje trávenie, uvoľňuje tok živín a stimuluje optimálne vstrebávanie, aby telo mohlo fungovať v rovnováhe. Byliny a ich účinky v zmesi. Žihľava dvojdomá. Pilier prirodzenej očisty organizmu. Pomáha prečistiť krv, prináša telu sviežosť a pripravenosť na vstrebávanie živín. V tradičnej medicíne sa používala na podporu vitality a rovnováhy vnútorného prostredia. V zmesi zabezpečuje, že telo je pripravené príjmať všetko, čo mu prospieva. Púpava lekárska. Koreň púpavy podporuje zdravé trávenie a metabolizmus. Pomáha telu odvádzať toxíny a udržuje optimálny tok živín. V kombinácii so žihľavou tvorí účinnú dvojicu, ktorá jemne čistí a stabilizuje organizmus, čím podporuje harmonickú štíhlu líniu. Meta pieporná. Meta dodáva pocit ľahkosti, osvieženia a podporuje trávenie. Pomáha telu spracovať prijatú stravu tak, aby sa živiny vstrebávali efektívne a organizmus získal všetko potrebné bez záťaže. Zlatobyľ. Táto bylina harmonizuje vylučovanie a tok tekutín. Podporuje zdravú rovnováhu vody v tele a jemne stimuluje očistu, čo je kľúčové pre pocit ľahkosti a dobre fungujúceho metabolizmu. Rozmarín lekársky. Rozmarín je jemným povzbudením pre telo i myseľ. Tradične sa používal na podporu vitality a aktivity, čím podporuje pohyb a metabolické procesy. V zmesi dodáva energiu a podporuje rovnováhu medzi odvodnením a výživou. Fenikel obyčajný. Fenikel podporuje trávenie a uvoľňuje pocit plnosti. Jeho jemná sladkosť doplňa zmes a napomáha harmonickému pôsobeniu ostatných bylín. Podporuje vstrebávanie živín a vyrovnáva tok energie v tele. Ako zmes užívať? Pite 2-krát denne po dobu 3 týždňov, potom 1 týždeň pauza. Pre celkovú rovnováhu a harmóniu metabolizmu môžete cyklus podľa pocitu zopakovať. Ďalšie tipy pre podporu štíhlej línie. Kombinujte čaj s miernou gymnastikou, prechádzkami, doprajte telu pohyb, jemnú aktiváciu trávenia a každý dúšok čaju bude podporou prirodzenej rovnováhy a ľahkosti. Zmes štíhla línia, tonizujúci čaj nájdete exkluzívne na auradecor.sk.